Čauko YouTube, vítajte pri novom videjku. V prvom rade by som vám touto cestou rád poďakoval za 1000 subs na tomto kanále. Už ste 1000 subs. Trvalo to trošku dlhšie, ako som očakával. Nie je to až také jednoduché na tejto našej československej scéne natáčať v podstate takýto športovo-bežecký content, tak aby to aj vás zaujalo. Ale som rád, že už sme tu v takejto početnejšej skupinke. No a dnes mám pre vás pripravené unboxing videjko, nakoľko o pár dní sa chystám do Rakúska s Top 4 Runningom a so Salomonom, kde budeme bežať nové tenisky a je to vlastne predpríprava pred eventom Zugspitze Ultra Trail, ktorý sa bude konať v júni. Tak poďme sa pozrieť na to, že čo tu máme. Mám tu takto dve krabičky, obidve s označením S-Lab. A začneme touto väčšou. Nie sú tenisky Ultra Glide, veľa z vás už určite pozná a tenisky videlo. Jedná sa o model určený v podstate na trošku dlhšie behy, poskytujú väčší komfort, na úkor trošku hmotnosti, ale keďže je to Salomon S-Lab, tak tá hmotnosť je tu aj napriek tomu nízka. Vyzerajú veľmi fajn, futuristický. Zvršok je Matrixový, čiže tam sa nemusíte bať nejakého prerazenia palcom, keď niekde nabúrate do kameňa a podobne. Zároveň tu máme klasické salomoniacké šnurovanie, veľmi komfortné. Teniska je, mal som ju na nohe, ešte som v nich nebehal, to si šetrím na tento bežecký víkend. Čakáme. Tak, vláčik odišiel. Tenisky som ešte nebežal, ale mal som ich na nohách a sú príjemne úzke, pekne obopnutú nohu. Čiže keď ich budete behať kvantum kilometrov, tak si myslím, že úplne nehrozí to, že si tie nohy niekde oderiete. Ten pohyb nohy v samotnej teniske bude fakt, že minimálny. Čo sa týka veľkosti, tak ja mám 44,2, bežne nosím 44,5, čiže myslím, že budú fitovať true to size. No a mám ich v takejto tradičnej čierno-bielej colorway. Čo sa týka potom toho predku, tiež je tak príjemne vystúžený. No a tá podrážka je takáto kráterová. Som zvedavý, aký to bude mať efekt pri samotnom behu. Každopádne určite vnímam, že veľa z vás už tieto tenisky behá. Tak ak ich máte nejaké skúsenosti, tak budem rád, ak mi hodíte do komentu nejaké svoje pocity. Ja vám ich prinesiem už v najbližšom videjku. Takže toto sú Salomon S-Lab Ultra Glide 2. Vybral som si takto stanicu fajnú, takže mám tu trafik. Keďže na samotnom Zugspitze Ultra Trail budem bežať jednu z dlhších vzdialeností, myslím, že to je okolo 50 km, tak som si vybral z Top 4 ešte jeden model, ktorý je ľahší a fakt, že určený na preteky ako také. Tieto S-Laby Ultra Glidy sú trošku ťažšie, aby som ich akože radil na také, jak by som to povedal, nie úplne akože performance tenisky, aj keď možno, že im krivdím, ešte som v nich nebehal, takže uvidíme. Ale ja som si na samotné preteky vybral S-Lab Pulsar 4, moje prvé pulsary od Salomonu. Behal som už viacero tenisiek, S-Lab Genesis, ale S-Lab Wings, myslím, že nejaké Wings sa volali tie S-Labky. Takže toto sú moje prvé pulsary. Od vás mám samozrejme inputy, že pulsary máte veľmi radi. Tak ja budem tester tejto 4. generácie rovno v samotných pretekoch, tak som samozrejme zvedavý a myslím si, že táto kombinácia kvázi ako keby tréningová teniska a rejsová teniska, myslím, že padnú úplne ako lusk a bude sa mi to veľce páčiť. Farba je taká akože konzervatívna, ale zároveň veľmi pekný kontrast tej čiernej podrážky, bielej peny a červeného zvršku. Myslím, že to bude ako keby na traili vyzerať veľmi pekne aj na fotkách. Každopádne toto sú dvoje tenisky, ktoré som vám iba chcel takto unboxnúť, predstaviť.
A ešte k týmto pulsárom, aby sme sa pozreli na ten zvršok, tak je veľmi, veľmi podobne robený ako pri tých ultraglidoch. Tiež metrixový zvršok. Tá podrážka je tak veľmi príjemná, pevná, contact grip guma. S tým, že to vnútro tej tenisky nie je nejako semišovo polstrované. Je to fakt taký materiál, ktorý by vás nemal odierať, zároveň to šnurovanie spôsobí to, že tá teniska, teda noha v tej teniske nebude takmer vôbec sa pohybovať. Ja keď som ich mal doma na nohách, tak som fakt mal pocit, že sú úplne na mňa upnuté. Uvidíme, že či to bude na samotnom traili benefit. Každopádne minuloročné videjko z Pit Trailu, ktoré si môžete pozrieť, je tu myslím, že aj pripnuté v profile. Ako to landing video, tak tam som bežal v teniskách S-Lab Genesis a tie boli veľmi dobré, krásne odvádzali aj vodu, nakoľko to počasie nebolo vtedy úplne ideálne. Krásne odvádzali vodu, boli ľahučké, veľmi príjemný grip, dobrá trakcia na všetkom, takže si myslím, že aj tieto pulsáry budú pôsobiť podobne, aj keď ja si myslím, alebo podľa tých recenzií, ktoré som si pozeral, tak sú trošičku ako keby hierarchicky pod tými S-Lab Genesis, ale ako ich držím takto v ruke, tak zatiaľ tu nevidím žiadne negatíva takto na prvú. No a uvidíme, ako tieto obidve tenisky obstoja v reálnych alpských podmienkach, na ktoré sa chystám už teraz štvrtok, piatok, sobota, nedeľa. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem za 1000 subs na tomto profile, za to, že nakupujete na Top 4 Running s kódom Luky, samozrejme aj na Prozis, na Hive, rôzne doplnky a ak by vás čokoľvek zaujímalo ohľadne tenisiek, doplnkov, tréningu a podobne, samotných pretekov, rôznych eventov, tak nezabudnite napísať do komentu alebo u mňa na strave na Instagrame. Takže vidíme sa pri ďalšom videjku už čoskoro, nakoľko o 2 dní cestujem a rád by som vám priniesol z každého dňa, respektíve možno, že sumár toho celého výletu tu do YouTubeového videjka. Takže vidíme sa pri ďalšom videjku, behajte a čaute.